Matúšovej najhorúcejšie kandidátky Lenka a Klára idú do duelu a Matúš otvorene povedal, že Klári tebe. Ty ano. si tá, ty si tá vybraná uh -huh. z tohto kosouhodníka, ktoré držím palce. Tak jednak, lebo tam je. Áno, je že práve proste, Matúš má v tomto trošku takú kolibríčiu pamäť, <laughs> že on sa prepne veľmi rýchlo. A prichádza to tento... túlenie, o ktorom Áno. Klára hovorí, že občas sú tak pritúli, hlavne k večeru. Ale myslím si, že v duchu mu stále ide, že ale tak keby nevydalo, tak sa so aspoň budem s Lenkou promenádovať na rebríku a nebude mi zle. Medzi našich farmárov prišla Alica, ktorá im dáva veľký trest za porušenie pravidel. Lenka vlastne sedela pri, pri stole. Áno, ako slúžka, kde pri stole a keď išla krajať niečo tam na nejakú polievku, mm -hmm. tak si sadla ku stolu. Z si práve išla pracovať, To je slúži kúctič. To je ukážka toho, že niektorí ľudia, aj keď pracujú, tak ťa oberú o 500 eur. My tu máme extra materiál, v ktorom Klára vlastne na tráve diskutuje s Veronikou a vysvetľuje jej, ako to reálne cítiť voči tomu Matúšovi a že má dilemu, mm, že čo okay. vlastne má ďalej robiť, Čo to pustiť. Pocity. Dobre, pocity, Áno. Poďme na to.